Yeah. We ain't gotta get it back right away. Haven't figured out right away. We just trying to see the light of day. Stop signs in the right away. You can leave if you got to. If you reach, I'ma catch you. Who am I to deny you? Knowing I broke it off, oh Lord, yeah. We're still in love, yeah. Girl, what you saying? I've been waiting, what's the word, yeah. Takže vítajte na tomto vlogu, zdravím vás zo Švechatu. O chvíľu nám to odlieta do Španielska a konkrétne to bude Andalúzia, čo je juh Španielska. Dúfam, že tam bude krajšie, lebo u nás je dážď a je okolo 15 stupňov, tak dúfam, že tam bude teplo. Pristávať budeme v Malage a tam by nás malo čakať auto. A dobrá správa je, že po novom vlastne už sa bude dať lietať z Bratislavy do Malagy, do Španielska, napríklad do Barcelony. Potom tam pridali ešte nejaké... Alicante, no. Potom ešte nejaké mestá ako v Oslo tam je, tuším, Norsko, Rumunsko, Bulharsko a také veci. A ešte lepšia správa je to, že vlastne tieto lety pridala spoločnosť Wizz Air, nejaké linky z Bratislavy. A Ryanair im chcela konkurovať, tak pridala vlastne presne tie isté lety, aj tie isté linky, aj vlastne v podobných časoch. Takže to bude tlačiť ceny nadol. Takže pre nás je to iba dobré a uvidíme, koľko to vydrží, no, lebo tá slabšia z nich, čo typujem, že Wizz Air, tak asi pôjde ku dnu. Ale to nevadí, my to zatiaľ môžeme využiť a môžeme lietať do týchto krajín a destinácií lacnejšie zatiaľ. Duty free je čisté zlo, hlavne keď máte so sebou takéhoto partnera, lebo to je masaker. Už som si našla. Pozrite sa, čo si našla. Cena je maximálne priateľná, si myslím. To je brutálna cenička, nie? Skoro jak zadarmo. Preto sme si zobrali, kde je ten Bombaj. Bombaj? Kam som dal ten Bombaj? Ozaj tu je. Nám bude stačiť takéto. Za 5 eur. No a vybavil ma takto, že Swarovski nebude. Ale raz bude aj ten Swarovski. Takto musíme ísť peši po daždi. Už sa teším do Malagy, ty vole. Dobrá zima tu je. Jak zima, ty vole, na Vianoce. Nie, že by som bol nejaký teplomilný, mne to celkom vyhovuje, ale toto s tým dažďom a vetrom to už nie je také príjemné. It ain't gotta be my way. Don't just slide away. I don't try this, I don't try that. The pain hangs on. Every time you see, every time. The flight time is approximately 3 hours and 15 minutes, but before depart must be your full and complete for the whole duration of operation. Thank you. Neviem, ako to je možné, ale vždy v lietadle sedíme sami. Že nikto vedľa nás nie je. Aj keď je totálne plné lietadlo, tak tomu nerozumiem, ako to robíme. Akože nechcem to zakriknúť, ale je to sranda, no. A viem, že by sa v lietadle nemalo piť, ale si sa ma presvedčila, ako vždy. Ja som ho nepresvedčila. Ona, duty free. Macik, Bombaj, nedáme si Bombaj? Už som musel. Musel som pristúpiť na jej slova. Ale nie, že to je iba jeden. Jeden si myslím, že nezaškodí, aj keď je tu dostatočne suchý vzduch. A toto asi k tomu nepomôže, ale dáme si. Strašne mi zaláhy na ušoch, nechápem. Nech to dobre dopadne. Za 3,5 hodiny, za 4 hodiny šoférujem. Najlepšie bolo to, že som si pýtal chicken panini a tá letuška to ukazovala tomu druhému typkovi, čo to má na starosti a ukazoval chicken panini. Sorry? Where is my panini? Chicken panini. Sorry? We have 2 times chicken panini. They're coming now. Okay, thank you. Just takes like 15 minutes in Darwin to book. Okay. Okay. Yeah. I think they're coming now. Here is my panini. Sice to nie je také panini ako na lyžovačke, ale na to, že sme hladní jak psi, tak pohoda. Time heals it all, baby. I'm missing us, baby. I'm missing. We ain't gotta get it back right away. Haven't figured out right away. We just trying to see the light of day. Stop signs in the right away. You can leave if you got to. Tak práve sme pristali v Andalúzii a je tu fakt, že príjemné. Je tu asi tak 28 stupňov, slnečno, si sa spokojná, síce je naobliekaná, ale OK. A musíme ísť. A ja som sa prichystal, takže kráťase. A zabudol som povedať,
že ak sa ti video páči, alebo ešte aj popredu môžeš dať like, odber, to ma vlastne posunie ďalej viacerým ľuďom, na to bude o to viacej baviť, točiť a budete sa mať lepšie aj vy, aj ja. OK, už sme tu vyskúšali aj vodu z kohútika, tamto, a chutí ako z bazéna. Neviem, či to je tým, že sme na letisku a či bude normálne taká na ostrove, ale dúfam, že ne, lebo ja pijem iba čistú vodu. Ideme si zobrať auto zo spoločnosti Record Go, ktoré sme si vlastne bookli cez Booking, lebo dalo sa booknúť aj cez samotný Ryanair, ale keď sme porovnali ceny, tak cez ten Booking to vychádzalo lacnejšie. Dokonca aj cez Record Go. Samotné. Dokonca aj cez Record, ale máme cez Booking. Hej. Jo, tak ideme si ho vyzdvihnúť. Ináč super mašina, môžeme sa tešiť. Takže presne sa stalo to, čo som očakával. Tá konečná suma, čo sme zaplatili za auto, nebola úplne konečná, lebo toto sa deje stále. Aj keď sme mali poistenie, aj všetko sme si uhradili, vlastne nám povedali, že keď sa niečo s tým autom stane, tak tú poistku, čo sme si dali cez Booking, tak nebude platiť úplne až tak, lebo že policajti a tak nie sú ochotní spolupracovať s Bookingom, neviem, čo je na tom pravdy. A že keď napíšeme do Bookingu, tak nám vrátia naspäť tú poistku, čo bolo 100 niečo eur. Vlastne auto stálo okolo 500, aj s tou poistkou. A teraz sme v tom Record Go, nech sa páči, museli zaplatiť ešte ďalších 320 niečo eur, ďalšiu poistku, ktorá už hradí všetko, aj keď auto otočíme na strechu. Musím napísať do Bookingu, že nech vlastne požiadajú do zrušenia a my to vrátia. Áno, to som povedal. Čož aj tak som prerobila, nevadí. A autíčko, nie je to za nami, ale je to toto. A je tu obrovská riha, ktorú by nám určite naúčtovali, keby sme si nedali o nich poistku. A je to mašina. Síce je to také polovičné kabrio, lebo je to ako keby odnímateľná panoráma, ale aj tak sa za to všetko pripláca, ale je to v pohode. Veľký kufor sa nezmestí do kufra, lebo však úplne malinký. A veľký kufor musí ísť na zadné sedačky, na ktoré sa nedá dostať, lebo sú tam není zadné dvere. Taká chybička sa vlodila. Takže máme to komplikované, ale však to iba teraz a na konci, inak je to v pohode. To tam narveme ten kufer? Raketa. OK. 20-kilový kufor, tak to musím... To sme si vybrali super auto, že? To už... Ale keď sme dali strechu dole, tak to tam takto od vrchu hodím, vieš? Dávaj. Jo. Fully insurance. Pane Bože, jak to tam je, jak vôľ. Stiahni strechu. OK, sekundičku. Ty vole. To je teda striežka. Ešte, že to je elektrické, lebo nechcel by sa mi tu s tým šachovať nejako. To je všetko? To je všetko? Končili sme. Tak to budem šoférovať. Na Flintstona. Ty vole. A to nemusíme klímovať, lebo však počasie je v celkom pohode. To je paráda. OK, no. Ty vole, to je cute. Je to cute, ozaj. Je to také radkárske. Dá sa tu nastaviť sedačka, lebo inak keď sme mali Fiat Pandu, tak nedala sa výškovo nastaviť sedačka. Normálne tú sedačku nevedel som vôbec výšku nastaviť a takto som šoféroval. To sa jej hlava dotýkala plafóna. Dala sa iba dozadu a dopredu, takže Fiat Pandu moc neodporúčam. Ale je to inak hybrid, čo pozerám. Má tu aj baterku, ale neviem, kedy ju použije, lebo zatiaľ aj keď dám na podlahu alebo dačo, tak vôbec akože nepridáva baterka, že elektromotor. Cítim iba akože, že spalovák ide. Ale to je nepodstatné. Podstatné je to, že nám tu smaží na hlavy a asi dojdem opálený podľa rukávov, takže asi to za chvíľu zavreme. Chvíľu si to užijeme a potom to zatvoríme. Pokiaľ sme nej nakrémovaní. Alebo to teraz zavrieme a na pláži to otvoríme. Vyšli sme z letiska a ubytko máme, ukazuje koľko hodiny? 2,20. 2,5 hodiny na ubytku, aj keď je to iba 80 km. Ale keď pôjdeme takýmto tempom, že budú kolóny, tak to možno bude trvať viacej. Ináč čakal som, že to bude úplne kuštík, že to bude chvíľočka, to ubytko. Za 20 minút tam budeme, ale asi ne, lebo asi nie sme na Slovensku. Áno, chcem k tomu niečo dodať. Chyba bola v Sise, pardon, cesta nebude trvať 2,5 hodiny. Ešte, že ma to napadlo inak, lebo takou kľukatou cestou nejakou sme išli a pozeral som, že nemáš tam ty náhodou zapnuté, že bez diaľnic v mobile? Lebo si pamätám, že sme na Slovensku išli mimo diaľnice a som jej to kázal zapnúť a ona to nehala zapnuté. Takže 45 minút po správnosti. Čo sa smeješ? Ale nikomu to nedošlo dotedy. Sa mi to zdalo, že takto blízko bývame a pôjdeme 2,5 hodiny. Vedľa Malagy, vieš.
Kýme si tam okolo, neviem čo. Takže zlyhal navigátor môj, ale pohode Zlatko. Ešte sme len začali a zistili sme to na začiatku, čiže je dosť pozitívne podľa mňa. Áno, však sme koľko, 5 minút od letiska. To je super. Dobre, dobre. Ale keď ma to nenapadlo, tak dneska by som ešte ani nejedol možno. Pustíme záchranku. Lebo niekomu ide o život, tí vole, tam mu moc nepustili, no. Mohla to seknúť tade. Ale takisto to auto nejde. Trošku mierny kopček mám na podlahe a stále ideme z toho na diaľnici. A to mám aj podradené, vysoké otáčky, ale čo sa nám pred chvíľou stalo? Normálne na diaľnici cez celý pruh, asi 1,5 m, objekt veľký. A bolo to železné, nejaký železný rám z okna, alebo normálne zárubne, čo bývajú staré železné. Kúkam, že ledva som sa tomu uhol na poslednú chvíľu. Potom si sa pozerať GPS-ko a že bolo to tam označené, že objekt na diaľnici, na ceste. Takže skoro sme prišli o život. To by bola fakt, že rána, jak zdieľa. A pred nami išiel ešte domiešavač. Keby on to prešiel a odstrelili nám to do okna, tak konečná. Skončila dovolenka tak rýchlo, jak aj začala. Normálne spomalujeme hore kopcom. To je sila. Zatiaľ sa osvedčila najlepšie Jariska. To bol asi štvorvalec na Malorke. Tá išla fakt, že pekne. Inak nikdy sme si to nepozerali, ale vždy ma to zaujímalo po dovolenke, že vlastne koľko kilometrov sme najazdili. Tak teraz to čeknem. Keď sme vyrazili, bolo 68 000. Tak som zvedavý, koľko bude na konci dovolenky. Nezabudnite mi to povedať. No, when I broke it off, oh Lord, yeah, we're still in love, yeah. Girl, what you saying? I've been waiting, what's the word, yeah. We're so involved, yeah, feelings involved, yeah. Girl, what you saying? I've been waiting, what's the word, yeah. Našli sme ubytko. V takej tichej ulici, v ktorej sa aj nedá zaparkovať, ale pohode. Prešli sme sa kúsok a dostali sme vlastne kód od kľúčika. Si sa už to doluje. Máš ho? Mám ho. A to si vylomila nohe. Môžem vám to pripnúť sem dole, že kde sa to nachádza, ak by vás to zaujímalo, že čo je to za ubytko. Si to vykopla? Áno. Oj, to je pekné, že nám nechal vodičku. Takže veľmi dôležitá vec, čo sme chceli, je práčka. Mala by byť kombinovaná aj so sušičkou. A preto nás stačil iba jeden kufor, lebo sme si nebrali toľko veci. Zobrali sme si veci tak, že si ich budeme prať, lebo keď by ste sa mali zbaliť na 2 týždne alebo tak nejako, tak to by bolo extrémne veľa oblečenia. Možno si niečo aj uvaríme. Kuchynka je akože plus, benefit, keďže nemáme ani žiadne obedy, ani nič. Ale tak my sa na ubytku väčšinou iba nachádzame, keď ideme spať alebo ráno, keď sa zobudzame, inak sme celý deň odcestovaní preč. A ešte k tomu ubytku, dosť ťažko sa tu hľadá takéto pekné ubytko, lebo neviem, či ste si všimli, tie stavby sú také ako keby komunistické a všetky tie ubytka, čo som pozeral, tak to vyzerá ako keby ste prišli na návštevu k babke alebo k starým rodičom, také ešte staré, no. Tak toto sme vybrali, že je celkom fajn. Posteľ je síce asi iba 180, že aká je malá, alebo 160? Vyzerá byť taká maličká, že? Doma mám väčšiu. No nevadí, budeme sa musieť muckať. No ty budeš na pohovke, toto je moje, nie? Ty budeš na pohovke. Life is better at the beach. Je to fakt, že dostačujúce. Oproti tým ostatným ubytkám je to pekné. Pozrieme, či nám nehal nejaké prezenty v chladničke. No, nenechal. Nevadí. Žiadny minibar sa nekoná. Ani mrazák, žiadne nanuky. Budeme si musieť kúpiť. To, že sme v Španielsku, vieme a keby sme to zabudli, tak tam na balkóne nám vlaje španielská vlajka. Yeah, hundreds on my bed, flexing with the bill. Roses in my wallet and I'm flexing it for real. Racks and racks and racks and look like... Je prvý deň a ešte sme to heceli pri more. Išli sme pozrieť, lebo vlastne my máme ubytko hneď cez cestu. Takže to máme fakt, že asi minútu. A je také burlivé more. A to neznamená, že je studené. Ešte sme ho neskúšali, ale možno je teplé. A možno nie. Ideme ho odskúšať. Tak, aké je? Je trošku studené. Áno? Takže keď by svietilo slnko, tak je určite. Cez deň sa bude dať aj kúpať. Asi sa dala dobrý postreh.
že aké sú prázdne pláže. Ja som to aj nejako neuvedomil, ale ozaj tu vlastne nikto nie je vôbec. Fakt, že zo pár ľudí. Ale to bude tým, že sme mimo sezóny, no. Ale tak vždy chodíme mimo sezóny a tie pláže bývajú celkom aj niekedy plné. Napríklad na Malorke boli plné, aj Santorini bolo celkom také preľudnené mimo sezóny. Ale tu je to také, že asi... Španielsko je strašne veľké a... Áno, tu sa to rozťahá, lebo to sú iba ostrovy vlastne, tam je to také nabité. Ešte taká zaujímavosť, je tu extrémne veľa čajok. Fakt, že extrémne. Zatiaľ nerobia zle, lebo sú také kľudné, možno preto, že už je večer. Ale je ich tu fakt, že veľa. Čakajú na rybky. Áno, no. Alebo skôr, keď im niečo človek hodí, tak vtedy. Ja by som si dávala pozor, aby ťa neokadila. Videl som, no, púšťajú míny. Tell me where it all went wrong now. Yeah. Oh no no, oh please don't go. I got shows, I'm on the road, I'm headed home, I'm with that laugh. I don't know, but all these flows make me mad. I got that cold and watch my goals. To be or not to be, that to be. Making up my mind while I'm puffing on that doobie. When I'm on my own, can't stop thinking about my roomies. Please don't call my phone, can't you see I'm with the rubies? Ruby, Ruby, I got a friend. Chytajú rybky a čajky sú pri nich. Áno. Mám na záujem viacej toto. Sisa je zase múdrejšia ako ja. Ona vedela, že to je dielo od Picassa. Ja som to nevedel. Tak neznáme, že dielo Guernica, že to teda pozná, hádam každý. Ja poznám Mona Lízu, ale nie od Picassa. Ale áno, je to tu mala pravdu. Ale veľmi pekná kópia. Aha, akože pekné to je. Nevidel som originál, ale je to fakt, že pekné. Zachytáva to všetko. Nikdy som umenie nejako neobľúboval, ale tú Guernicu si asi zabezpečíme domov. No. Myslím originál. Hundreds on my bed, sexing with the bill. Roses in my wallet and I'm flexing it for real. Racks and racks and racks, I look like rookie of the year. Frontin' with the cash, it's getting moody over here. Yeah, I'm licking at my lollipop. And my mama starting to ask me where my money from. Ako správne milovníci mekáču, musíme vyskúšať mekáč aj v tejto krajine. Ale neviem, čo som si dal. Dal som si niečo double, ale či to je beef alebo pork, to neviem. Prasačinka. Tak nech sa páči. Nakoniec sme vyskladali také kombo pre dvoch, že náš mekač sa môže asi schovať, ty vole. Pozri. A to nám ešte nedoniesli všetko, ešte nám donesú zmrzlinu. Hranolčeky. Tie sú chutné, také ako u nás. No to bude tvoje. Jedno mäsko a ty máš dvojmäsko. Ja mám asi toto. To je ono. Na obrázku to bolo tak akože nabitejšie viacej. A tuto nugetky. Aha, my máme nugetky. To sú nej nugetky, to je syr. Camembert. Áno, to je camembert, to sú nej nugetky. Tak ideme to ochutnať, som zvedavý. Pozri sa na tento Double Extra. To vyzerá dačo ako Double Big Tasty u nás, len má namiesto tatárky horčicu, alebo čo to tam je. No ale skúsime. Ne, chutí to úplne inak. Chutí tak, ako keby som to doma na grille robil. Fakt. Zaujímavé. Také viac domáce mi to príde. Blanco caramelo. Blanco znamená čo? No však čokoláda blanco, biela čokoláda. Aha. Tak ja ti to rozmixujem teda. OK. Na zmrzlinu sme čakali asi 15 minút, pretože chalan nám doniesol to veľké menu a pozerá, že asi vám nedonesem zmrzlinu, hneď donesem vám ho až za chvíľu. Že keď zjeme. Ja som povedal, že 5 minút. Čakali sme asi 10-15 minút a týpek nedošiel. Išli sme dovnútra a ten týpek tam ani nebol, jak by odišiel. Pozeral, že to nie je možné. Vnútri sme čakali ďalších 10 minút, sme im to povedali a potom z nás zbadal a hneď videl, že to ste vy, že hneď nadal tú zmrzlinu. Takže tak, no, obsluha je tu taká akože mizernejšia, aby som povedal. Čo ty hovoríš na to, ako to hodnotíš? To tvoje je jak salko. Dobrá? Keď je to sladké, tak čo by to bolo zle? Tak celkovo mekač hodnotím, že zatiaľ nikde nebol lepší ako na Slovensku. Bohužiaľ, neviem si pomôcť, ale my sme v tomto topka. Sem aj nechodí toľko ľudí, ako chodí u nás. U nás sú také plné tie mekáče, všetky, vieš, sa uživia. Aj keď máme 3 v meste,
Zaujímavé. To je zatiaľ vedie Slovensko. Akože máme tu Švábov. Čo ty na to hovoríš? Ja hovorím, že vyhotovme teraz, keď to tu ešte vidím. Počul som, už veľa ľudí mali na ubytku Švábov, ale väčšinou to bolo v Amerike. V Európe som ešte nepočul, že by mali Šváby. Pohode, no. Ale to ešte neboli španielskú cigáno. Zlatko, ideš na toho Švába? Jaké má týka dneska? My sme ho zle. No je vonku, ale problém je v tom, že tu je pod dverami tak pol centimetrová fuga. Tady tí Šváby sem chodia asi z ulice. Si sa nemá rada Šváby. Ty keď sa tu zobudím a bude tu Šváb na mne, tak to... To ti na prsa bude spať s tebou. Fujha. Fúha hned prvý deň. Tak to ne. Pohode. Ne. Môžeme ísť spať s kľudom.